opäť sa raz popálili. Mimovládka Globse, ktorú tak obdivovala bývalá vláda na čele s bývalou prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Pre ktorú bývalá vláda dokázala aj hranice zatvoriť sa pokúsila spraviť s voličov koalície bobcov. Ako to chceli dokázať? Vytvorili dotazník, na ktorý ste mali odpovedať. Hoci sa snažili otázky interpretovať tak, aby ste na ne odpovedali tak, ako si želajú. Stal sa presný opak a národ, ktorému prezidentka nerozumie, ich očakávania sklamal. Prieskum jasne ukázal to, že ľudia rozmýšľajú nad otázkami, hoci sú pripravené zámerne tak, aby vás dotlačili do tej pre ich prieskum správnej odpovede, no nevydalo. Teraz by mala vystúpiť bývalá prezidentka a povedať, že voliči koalície nie sú dezoláti a veria všetkému, čo napríklad predseda Smeru Slovenská sociálna demokracia povie, ale to sa nikdy nestane. Strašné. Kaviareň sa pokúsila dokázať, že voliči Smeru sú vyšinutí a vôbec jej to nevyšlo. Je to naozaj taký milý príbeh. Organizácia zvaná Stredoeurópske observatórium digitálnych médií, CEDMO, v ktorej pozadí je napríklad Globsec, spravila prieskum názorov. Pokúsili sa dokázať, že voliči vládnych strán sú zjednodušene povedané, vyšinutí konšpirátori ľahko ovplyvniteľní propagandou. Úprimne, toto síce píšem na Facebooku a teda trochu facebookovským hovorovým štýlom, ale naozaj odporúčam daný prieskum aj odborníkom či študentom. Aby si pozreli, ako sa prieskumy nemajú robiť. Napríklad jedna z ústredných otázok znie. Do akej miery veríte tvrdeniu, západné médiá a vlády klamú verejnosť, že je v Rusku bieda a sankcie fungujú. Opak je pravdou, v Rusku panuje blahobyt. Každý slušnejší sociológ vám hneď povie, že takto sa otázky nemajú klásť. Jednak je to zložená otázka, takže respondent má odpovedať jednou odpoveďou na niekoľko vecí. Jednak nie je vôbec jasné, aké je v tých zložených otázkach skutkové tvrdenie. Takýto postup sa síce dá použiť, ak skúmate všeobecné nálady, ale tu naozaj ťažko interpretovať najmä, čo si predstaviť pod slovom blahobyt. Na otázku môžete odpovedať, že súhlasíte, ak si ju interpretujete tak, že médiá často o Rusku zavádzajú a Rusi sa majú materiálne pomerne dobre. Ale aj, že nesúhlasíte, ak vám tam slovo blahobyt evokuje Židiako vo Švajčiarsku. Otázku je naozaj možné interpretovať veľmi rôzne. No a tak im to aj dopadlo, voliči smeru odpovedali zhruba 50-50, polovica s výrokom súhlasí a polovica nie. Ak zmyslom bolo spraviť z voličov smeru ultraproruských antizápadných pakov, tak to vôbec nevyšlo. Mimochodom, pri týchto prieskumoch v skutočnosti treba brať do úvahy aj ďalšie veci. Ako dlhodobo zdôrazňujem, k Rusku majú často sympatie ľudia, ktorí sa aj u nás cítia oklamaní systémom západným. Naopak ašpirujúce triedy sa skôr prihlásia k prozápadným naratívom, často v zásade bez nejakého hlbšieho vzťahu k danej situácii. Navyše tu hrá svoju rolu aj Just Factor, ak sa ma už zase pýtajú, čo si myslím o Rusku, tak im Just poviem, že je tam všetko super, aj keď si to dajme tomu nemyslím. Len preto, aby som dal najavo, že s ľuďmi, ktorí sa ma to pýtajú, médiá, pochybné mimovládky, nesúhlasím ako celkom. Je to úplne úplne bežné, biologicky podmienené chovanie v rôznych situáciách, ľudia sa rozdeľujú do táborov. Úplne rovnaký človek vám pri trochu hlbšej konverzácii, alebo ak vás neberie ako nepriateľa, môže potom povedať niečo realistickejšie či komplexnejšie. Ďalšia otázka sa týkala očkovania a tu už snaha o zhovadenie nevyšla vôbec. Zástancovia žiadnej strany sa neprihlásili k názoru, že vakcíny všeobecne, všetky, ktoré človek dostane, spôsobujú zvýšenú chorobnosť. Jedine u voličov republiky a Slovenskej národnej strany je číslo ľudí s takým názorom relatívne vysoké, ale ani tam nie je väčšinové. Ostatné otázky obsahujú pomerne komplikované tvrdenia viažúce sa k nie tak veľmi všeobecne debatovaným veciam. Či útok vo Vrbeticiach bol dielom ruských tajných služieb? Či nejaký čiarový kód označuje ukrajinské potraviny, ktoré sú nebezpečné? Opäť zložená otázka a v zásade ich zaradenie do prieskumu nedáva zmysel. Naozaj veľmi úboho prieskum. Znovu počiarkujem ako mnohokrát v minulosti. Verejná mienka je u nás značne rozdelená na stred, to je väčšina obyvateľstva, a na oveľa menšie, extrémnejšie tábory. Akurát, že tie extrémy sú oveľa hlučnejšie ako ten všeobecný stred. A zároveň z politiky sa vytratili výraznejšie prierezové témy. A tak politici často pracujú s tými extrémnejšími názormi, lebo sa potrebujú chytiť aspoň niečoho. Je ale značne chybné tvrdiť, že celé obyvateľstvo je rozdelené tak, ako by sa to zdalo na prvý pohľad, ak pozeráme sociálne siete či vnímame vyjadrenia politikov. Bohužiaľ, médiá k tomuto krivému obrazu prispievajú. Typický príklad, aj keď zďaleka nie je jediný, je postoj k Rusku. Ak vyťahujete fakty, ktoré sa ich ideologickému videniu sveta nehodia, okamžite z vás spravia človeka, ktorý sa nevie na svet racionálne pozerať verí propagande z východu a podobne. Pritom ešte raz iste sú aj ľudia, ktorí naozaj bezducho opakujú hocičo, čo príde z ruských kanálov. Podobne, ako to platí opačne o antiruských kanáloch a ich prívžencoch, vrátane pomerne nechutnej rétoriky o ukrofašistoch a tak ďalej. A sú pomerne hluční a aktívni. Ale to neznamená, že takíto sú všetci, ktorí majú napríklad čiastočné pochopenie pre ruské postoje v niektorých otázkach medzinárodnej politiky. A že je to úzko viazané na stranícke preferencie, smer slovenská sociálna demokracia rovná sa n blok pro postoje. Tu im vlastný prieskum ukazuje, že to tak nie je. Bolo by milé, keby sa jeho výsledkov oteraz aj chceli v mediálnej praxi držať.